Čo ak existuje miesto, z ktorého niet úniku? Predstav si, že kráčaš normálnou budovou. Pozeráš sa okolo seba. Všetko vyzerá obyčajne, ale potom urobíš jeden zlý krok a zrazu už nie si tam, kde si bol. Nachádzaš sa na mieste, ktoré nemá koniec. Žlté steny, starý koberec, blikajúce svetlá a úplné ticho. Toto je legenda menom The Backrooms. V roku 2019 sa na internete objavil zvláštny obrázok. Vyzeral ako obyčajná prázdna miestnosť. Ale ľudia k nemu pridali desivý príbeh. Čo ak existuje priestor mimo našej reality? Miesto, kam sa dostaneš iba vtedy, keď vypadneš z normálneho sveta. Tento jav sa nazýva noclip. Je to pojem z videohier, kde postava prejde cez stenu alebo mapu. A práve preto vznikla predstava, že aj realita môže mať svoje chyby. Legendy Backrooms nie sú iba jedna miestnosť. Je to obrovský nekonečný labyrint. Každá úroveň je iná, niektoré sú prázdne, iné majú zvláštne pravidlá. A niektoré údajne obývajú desivé bytosti. Najznámejšia verzia? Level 0. Žlté chodby, rovnaký vzor, stále dokola. Zvuk starých žiariviek a pocit, že ťa niekto sleduje. Ale teraz príde najzaujímavejšia časť. Backrooms nie sú skutočne potvrdené. Nevie sa o žiadnom dôkaze, že také miesto existuje. Vznikli ako internetový horor. Postupne sa však z jedného obrázka stal obrovský svet. Ľudia vytvorili príbehy, videá, hry a celé univerzum pravidiel. Že najhoršie miesto nie je to, kde sú príšery, najhoršie miesto je to, kde si úplne sám a nevieš, či vôbec existuje cesta von.